Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás veľmi zaujímavý level, ostrovčeky hmly. Nauč sa, ako môžu vidiečania spolupracovať a brániť sa pred ogrami. Ciele, nazbieraj mince v hodnote 300 zlatiek. Riaď sa poskytnutým kódom, aby vidiečania nebojovali o mince. Vidiečania sa budú sami brániť tak, že budú vytvárať atrapy, ak sa dostane nepriateľ k ním príliš blízko. To je na vzdialenosť pod 10 metrov. Na riadku 6 sa začína definícia funkcie nájde najlepší predmet, ktorá má dva parametre, priateľ a druhým parametrom je pole vylúčených predmetov. Je to pole minci, ktorými sa nebudeme zaoberať, pretože tieto mince už sú zameriavačiku iných vidiečanov. Sú to mince, ktoré si už vybrali iní vidiečania ako najlepšie mince. A my chceme, aby sa nenahrnali všetci vidiečania za jednou najlepšou mincou, ale každý, aby si bral inú mincu. Tak na riadku 7 ten priateľ, ktorého dostaneme pri volaní funkcie ako argument, tak ten priateľ si nájde všetky predmety. Najlepší predmet si nastaví na žiadny, a najlepšiu hodnotu predmetu si nastaví na nulu. Potom budeme v cykle for prechádzať všetkými tými predmetmi a zistíme, či sa nenachádza ten predmet v tom poli vylúčených predmetov. A sa tam nachádza, tak sa hneď vrátime do toho cyklu a ideme skúmať ďalší predmet. Predmetmi, ktoré sú v tomto poli, sa nezaoberáme, pretože už si ich vybrali iní vidiečania. No a takže ak si ten nejaký predmet vyberieme, tak musíme zistiť, či náhodou nie je lepší ako momentálne najlepší predmet. A to zistíme tak, že si vypočítame jeho hodnotu. Hodnotu tej mince budeme zisťovať tak, že číselnú hodnotu tej mince, to znamená, že či je zlatá, strieborná alebo bronzová, vydelíme aj s vzdialenosťou k nej. A tým určíme zberateľskú hodnotu tej mince, či sa nám pre ňu oplatí ísť, či je skutočne optimálna z hľadiska jej hodnoty a aj vzdialenosti. Napríklad zlatá minca má hodnotu 3 a keby vzdialenosť k nej bola 1, tak do premennej H si uložíme 3. Keby sme mali, dajme tomu, striebornú mincu, ktorá má hodnotu 2 a vzdialenosť k nej by bola tiež 2, tak H by bola 1. No, ideme teraz to porovnávať. Ak hodnota tej mince vydelená vzdialenosťou ku minci je väčšia ako hodnota najlepšej mince, najlepšieho predmetu, tak sme našli najlepší predmet a vtedy musíme zmeniť aj hodnotu najlepšieho predmetu na tú mincu a musíme zmeniť aj hodnotu najlepšej mince. Dobre, a potom tú mincu vrátime.
cykle Valtru si nájdeme všetkých Vidiečanov podľa typu Vidiečan. Vytvoríme si prázdne pole, do ktorého si budeme ukladať tie mince, ktoré si už niekto z Vidiečanov vybral. Prejdeme si polom všetkých Vidiečanov. Každý Vidiečan si nájde najbližšieho nepriateľa. A ak ten nepriateľ bude existovať a ak vzdialenosť k tomu nepriateľovi bude menšia ako 10, takže priateľ, metóda, vzdialenosť ku nepriateľovi bude menšia ako 10 a dáme ešte podmienku A. Ten nepriateľ útočí na toho nášho Vidiečana. Tu nemá byť priateľ, ale tento Vidiečan. A cieľom nepriateľa je ten Vidiečan. Tak vtedy Vidiečan postaví atrapu. Takže ideme riadiť Vidiečana, aby postavil atrapu. Tie parametre pre tento príkaz command nájdeme tu. Kto má niečo robiť, čo má robiť, má stavať, čo má stavať, má stavať atrapu a kde, na akom mieste. Tu atrapu budeme stavať na pozícii toho Vidiečana. O dva stĺpce smerom doľava. A riadok necháme taký istý. No a pridáme ešte pokračuj, aby sa Vidiečan nezaoberal ničím iným stavbou tej atrapy. Čím sa dostaneme k ďalšiemu Vidiečanovi, sa vrátime sem. Tu hľadáme najlepší predmet pre daného Vidiečana a pre dané pole zadaných predmetov. Čiže sa dostaneme k tejto funkcii, zavoláme ju a tá funkcia nám vráti nakoniec najlepší predmet. Ten najlepší predmet si uložíme do premennej obyčajný predmet. Ak predmet, tak ten predmet pridáme do toho pola, ktoré je na začiatku prázdne, pomocou metódy append, čím pridáme tú mincu na koniec toho pola. No a nakoniec pošleme vojaka, nie vojaka, ale Vidiečana pre mincu. Toto musím opraviť, tu má byť pošli Vidiečana pre mincu. Takže druhým argumentom bude presun a tento raz to bude pozičný objekt. Vidiečana pošleme na pozíciu tej mince. Ak som niekde neurobil nejaký preklep, tak by to mohlo byť dobre. Code Combat. Odoslať. Tak Vidiečania zbierajú mince. Vyzerá to, že si nezavádzajú. Každý ide pre svoju najbližšiu mincu. Objavil sa ogr.
Viedečanka postavila atrapu a atrapa priláka ogra k týmto vežám, z ktorých lukostrelci zabijú. Keď tento level sa skončí, sa vrátime ešte späť a ukážem vám tú vlastnosť target. To je veľmi zaujímavá vlastnosť, že ako sa tá vlastnosť mení z vidiečana na tú atrapu. Takže ideme späť. Teraz si to ukážeme. Počkáme si, pokiaľ sa neobjaví prvý ogr. Tu je. A všimneme si, zatiaľ ukážeme si na neho. A jeho cieľom je Mary. Mary vypustila atrapu. A vidíme, že cieľ toho ogra sa zmenil na atrapu.